ktoré sme prežili vo veľkých týchto skúškach, ne? Deti, to všetci určite vám poprinákávajú. A dnes v túto chvíľu vám zahrali pesničku o pobožnosť. Celé vám to tak predstavia, ako sa narodil Ježiš z tých pokladov. Ja už využívam túto chvíľu, keď mi povedia, že môžem skončiť. Môžem skončiť. Dobre, tak vám naozaj nám všetkým tak prajem, aby sme sa tak potešili z toho, ako nám to deti vlastne predvedu a ukážu. Pozrite sa, koľko národa, hľa z celého sveta hnie sa. Počuli ste niečo o tom? Prečo idú dole mestom? Pokiaľ to ozaj dobre vieme, prečo sa deje v Betleheme. Poďme sa radšej ľudí opýtať, to je lepšie, než tu vilne hútať. Odpovedz putník hneď do okýn. Kam smerujú tvoje kroky? Císar Augustus rozkaz vydal, aby sa každý zapísať dal. Predkov sme mali v Betleheme, nuž my tam teraz putujeme. Pánovi sme drahocení, viac než nás si dane ceny. Prehľad chce mať, koľko nás je, každý mu mincov prispeje. Ďakujeme putníci milí, rozlúčime sa v tejto chvíli. Nech sa nám ešte dobre darí a Boh vás láskou obdarí. Jozef, zostaň prosím chvíľu stane, nevládzem sa tak ponáhľať. Nemyslím na ostrý vietor, veje mártrať, dieťaťom sa niečo deje. Viem, milá, zima, hlad, únava ťa bolí. Počkaj, nás viem ešte do tejto komory. Možno nejaké lôžko nájdeme a po ceste pookrejeme. Dlhá cesta z Nazareta, unavenosťou sa zmietám. Komora je už prepludená nižnou, nebuď taká zvonená. Možno v hostinci budú miesta. Opýtam sa, hneď mi to dajú znať. Dobrý večer, pán hostinský. Problém nás zňaví obrovský. Nebolo by miesta na poschodí? Ubytovňa je už celkom obsadená, ľuďmi z rôznych kútov zeme preplnená. Už len maštárka zostala voľná, ak je pre vás táto možnosť vhodná. Mária, všetky domy som obišiel, no nič, len maštárku som našiel. Vonku zostať nemôžeme, radšej tam pokoj nájdem. Inú
jeho svetu vykupiteľ. Žiarivá hviezda hneď na nebi hlása, v meste Dávidovom zázrak stal sa. Dávne proroctvo písma sa vyplnilo, Božie dieťa v svete sa narodilo. Ej, radosná je tá novina, odpustená je naša vina, sľúbeného sprostila roky čakáme, trcia zbožník radosne ho teraz víta. Kde je to nemôža vytvořené? V jasličkách ho nájdeme uložené. Do Betlehema sa rýchlo ponáhľame, kráľovské dieťa bolo vítajné. Vy ste rodičia Ježiša predpovedaného, ľúbená radosť a milosť daného. Na ňom sa k nám prihovoril, srdcia i oči otvoril. Úžasnú správu nám zvestoval, že Boh nám dieťaťi spásu dal. Na Pána kráľovstve zvedaví, poďme, nič nás to nezastaví. Žasním nás len vašimi slovami, neviem, čo vyliedna svojimi ústami. Darom Boha je nad nami, Ježiš môj syn milovaný. Poďte, pozrite na neho, synčeka utešeného. O vašej reči podu